Takže zdravím vás, vítam späť na tomto kanáli. Ak si to prvýkrát, moje meno je Jakub Dekyš, na tomto kanáli sa rozprávame o investovaní do akcií o finančnej gramotnosti. V dnešnom videu, nechcel som toto video robiť, ale veľa z vás sa ma pýtalo cez komenty alebo Facebook alebo Instagram, a čo sa deje s čínskymi spoločnosťami, čo si ja o tom myslím, či sa máme báť toho, že sa odstránia z akciovej burzy z americkej a čo sa stane s našimi akciami, a ak vlastníme nejaké akcie čínskych spoločností. Takže v dnešnom videu sa pozrieme na toto a poviem vám svoj názor, a či je to pravda alebo nie, určite nikto nevie, čo sa bude diať, ale môžem vám povedať svoj názor a môžete sa podľa toho zariadiť, ak máte, ak držíte spoločnosti alebo nie, aby ste vedeli, čo môže nasledovať. Dám vám nejaké možnosti, čo by mohlo nasledovať, poviem vám nejaký svoj názor, čo si ja myslím, prečo sa to deje, čo sa bude diať, čo je možno zveličené, čo nie je zveličené. Takže dúfam, že sa vám bude video páčiť, povedzte mi váš názor, čo si vy o tom myslíte. Dajte všetky názory dole do komentov, lebo čím viac názorov budeme mať, tým sa budeme lepšie vedieť rozhodnúť, a či investovať do čínskej spoločnosti, či je tam naozaj šanca, či je tam veľký risk. Takže každý z vás, ktorý máte nejaké znalosti, nejaké vedomosti o tejto situácii, dajte do komentu, aby teda ľudia, ktorí sa o to zaujímali, tak aby im to teda pomohlo, budeme sa nesmierne vážiť. Dúfam, že sa vám bude video páčiť a bez žiadneho zdrženia. Pomene na video. Takže aby sme všetko pochopili, tak si v rýchlosti musíme povedať, a ako to všetko začalo. Čiže začalo to v roku 2002, keď spoločnosť Enron a vlastne falšovala svoje financie, tak americká vláda vytvorila agentúru, ktorá sa volá PCAOB, Public Company Agency Oversight Board. A je to vlastne spoločnosť, ktorá by mala robiť inšpekcie inšpekčným agentúram, čiže nejaké audit, nejaké spoločnosti, ktoré robia audit spoločnosti a pozerajú sa na ich financie, pozerajú sa z účtovného hľadiska, z účtovníckého hľadiska, či všetko v poriadku, tak táto spoločnosť má vlastne dohliadať na tie agentúry, a čiže má spraviť nejaký ten dvojinšpekciu, že či je všetko v poriadku. A táto agentúra vznikla kvôli spoločnosti Enron, ktorý robil vlastne finančné alebo účtovnícke teda chyby, ktorá skrachovala veľa ľudí, veľa investorov stratilo veľa peňazí. Takže potom tu máme ale to, že teraz minulý rok, v decembri, americký kongres odzákonil zákon, ktorý sa volá Holding Foreigners Accountable Act, alebo nejako tak, že proste ide o to, že doteraz a mali, nie je to len o čínske spoločnosti, ide o všetky spoločnosti, ktoré nie sú kanadské alebo americké a sú vlastne na akciovej burze americkej, tak vlastne tieto spoločnosti, niektoré nemuseli, alebo hlavne čínske spoločnosti, nemuseli podliehať účtovníckym, alebo teda inšpekcií a taktiež účtovníckym zákonom. Menej sa na ne ako keby dohliadalo, a takže tam bola tam väčšia šanca, že robia niečo zlé, lebo vlastne tie zákony nedoliehali na ne až tak, že táto spoločnosť PCAOB v podstate nemala právo sa pozerať do tých financií, nemala právo zrobiť inšpekciu, aby zistili, či je všetko v poriadku. Doteraz to bolo všetko v pohode, až teda od roku, od prvej spoločnosti, ktorá prišla na akciový trh, čínskej spoločnosti, táto agentúra vznikla predtým, ale nikdy sa toto neriešilo. Nikdy sa to neriešilo podľa môjho názoru preto, lebo Čína nikdy nebola taká silná a veľká a nedávala až takú konkurenciu Amerika, ako dáva teraz. Podľa mňa je to všetko politická hra, to je iba môj názor, napíšte mi, čo si vy o tom myslíte, ale podľa mňa je toto všetko iba politická hra. Politická hra, ktorá priniesie volatilitu na trh, ale podľa mňa z dlhodobého hľadiska by to malo byť všetko v pohode. Poviem vám potom, prečo si myslím, že by sa nič nemalo stať, ale keď sa stane, tak taktiež vám poviem, čo by sa stalo s našimi akciami. Ale taktiež, teda mali sme tu spoločnosť Didi. Vlastne všetko to začalo tým, že ten zákon odsúhlasili, ten Holding Foreigners Accountable Act, to, že PCAOB bude musieť vlastne zrobiť inšpekciu, alebo bude mať právo na to, aby mohla ísť do finančných dokumentov čínskych spoločností, čo najprv mala Čína s tým problém, aj zatiaľ má, že toto je tam veľký risk, že Čína má stále s tým problém, nie so všetkými možno spoločnosťami, ale podľa mňa s určitými bude mať problém, a toto môže byť risk pre konkrétne spoločnosti. Ale to si taktiež povieme neskôr. Takže uzákonený zákon, že PCAOB, táto agentúra, ktorá vlastne dohliada na inšpekcie, vlastne robí inšpekcie inšpekčným spoločnosťam a ohľadom účtovníctva, ohľadom dokumentov, finančných dokumentov, ohľadom
všetko, čo sa deje v spoločnosti, tak vlastne uzavrel sa zákon minulý rok, že táto spoločnosť, táto agentúra PCAOB bude musieť a bude mať právo na to, aby išla do financií týchto čínskych spoločností a čínske spoločnosti budú musieť to vlastne budú to musieť schváliť. Ak to neschvália, tak majú 3 roky na to, aby to schválili. Čiže najskôr spoločnosť, ktorá, dajme tomu, neschváli, ono sa to začne nie tento rok, na budúci rok, povedzme, že v prvom kvartáli napríklad Alibaba alebo NIO nebude neschváliť tejto spoločnosti, tejto agentúre PCAOB a vstup na tieto dokumenty, tak bude mať 3 roky na to, aby počas tých 3 rokov buď schválila vstup tej agentúre do tých dokumentov, alebo po 3 rokoch sa bude rozhodovať, či sa odstráni tá spoločnosť alebo nie. Čiže to není dané, že sa odstránia, ale bude sa rozhodovať, či sa odstráni alebo nie. Takže, čiže spoločnosti majú 3 roky na to. Spoločnosť Didi, to bola iná situácia, ja som robil na túto spoločnosť analýzu a povedal som, tam mali problémy už na začiatku s čínskou vládou, čo bolo ohľadom ochrane, ohľadom cybersecurity, ohľadom ochrane dát. Tiež keď som nad tým rozmýšľal, tak sa mi to nezdá, lebo investori nemajú vstup k takýmto informáciám, takže tam muselo byť niečo iné z čínskej vlády. Nevieme, čo to je určite, ale táto Didi situácia je izolovaná situácia, podľa mňa sa netýka čínskych spoločností ako takých, lebo toto bola, dobre vieme, že čínska vláda mala problém zo začiatku, povedala zo začiatku spoločnosti Didi, aby nešla na akciový trh. Taktiež, keď som robil na to analýzu, tak to mali v SEC dokumente, ktoré som čítal a tam mali risk, že môžu mať s čínskou vládou problémy, lebo vlastne sa nevyriešili to, čo mali vyriešiť z vlády, už sa nepamätám presne, čo to bolo, ale bolo tam viacej spoločností, ale čínska vláda im povedala, aby nešli na akciový trh. Ako náhle tam šli, tak stiahli im aplikáciu z App Store v Číne a proste robili im tam problémy, takže Didi sa rozhodla, že pôjde preč z akciového trhu amerického a prejde na hongkongskú burzu. Podľa mňa táto situácia je izolovaná od ostatných spoločností, toto je čisto len sústredené na Didi. Stiahlo to taktiež a ceny akcie alebo ceny hodnotenia spoločností ostatných, lebo čo sa začalo diať podľa mňa, sa začalo diať to, že americké médiá využili túto situáciu podľa mňa a začali teda dávať tam správy ohľadom toho, že všetky spoločnosti teraz čínska vláda chce odstrániť z akciového trhu. Ale čo čínska vláda povedala, taktiež sme mohli vidieť dokument, kde povedali, že to nie je pravda, ale čo chcú, oni chcú, aby mali väčšiu kontrolu nad tým, kto ide na americký trh a kto nejde. Tu nejde o to, že chcú zasahovať do tých spoločností, ktoré už sú, ale do tých spoločností, ktoré chcú ísť na akciový trh. Čiže to je ďalšia vec. Takže máme tu PCAOB, ktorá musí sa pozrieť na čínske spoločnosti do ich dokumentov. Keď sa nepozrie, keď im to tie spoločnosti neumožnia, tak je tu 3 roky na to, aby to umožnili. Po tých 3 rokoch sa bude rozhodovať, či sa odstránia alebo nie. Čiže tu máme najskôr sa odstránia spoločnosti v roku 2025. Keď sa to začne v roku 2022, tak majú 3 roky, čiže 2025. Čo som pozeral, dám to fotky aj dole. NIO mal audit, sa mi zdá, tento rok v apríli. Takže NIO by mal byť v pohode. NIO na stránke PCAOB, tam je audit NIO a vlastne spravila táto spoločnosť. Dúfam, že je to správne. Mne sa zdá, že áno. Takže, čo sa stane teda, ak vlastníte akcie a odstránia spoločnosť akciového trhu? Čiže poprvé, a poprvé, čo sa môže stať, je to, že spoločnosť automaticky prejde na OTC burzu. Čiže musíte vedieť, či váš broker podporuje OTC burzu. Ak nie, tak vám broker môže automaticky vám predať tie akcie, dá vám, vyplatí vám hotovosť, alebo ich predáte skore, ak sa dozviete, že nemá OTC burzu a budú tam teda nejaké tie problémy, alebo teda nejaké tie správy, že daná spoločnosť bude odstranená, ale ak nie, tak pôjde na OTC burzu a môže byť tam obchodovaná ako napríklad Tencent alebo Luckin Coffee. Luckin Coffee bol na Nasdaqu, potom spravili, ju odstránili a išla na OTC burzu. Padla síce okolo 80%, ale teraz je 800% alebo 890% a v zisku. Takže toto je jedna vec, že pôjde na OTC burzu. Druhá vec je to, že vám spoločnosť, broker predá automaticky akcie, lebo nebude vedieť, nepodporuje či hongkongskú, šangajskú alebo OTC burzu. Tretia vec je, že tá spoločnosť, ak má akcie
Preto to napríklad sme mohli vidieť aj Lialto, Xpeng a spoločnosti, ktoré majú tento dual listing, čiže majú listing, sú obchodované aj na Hongkongu, padli menej, lebo tam bude hneď rýchlejší prechod, kde z obrovlených akcií a prejdú na hongkongskú burzu. NIO sme mohli vidieť padnúť viacej, aj včera nešla hore až tak ako podľa mňa ostatné, lebo NIO není zatiaľ na hongkongskej burze. Čiže a ak váš broker podporuje hongkongskú burzu alebo šanghajskú burzu, podľa toho, kde pôjdu, tak sa vám len akcie prenesú na tú burzu. Čo sa stane? Určite cena hodnoty spoločnosti padne, lebo veľa z podielových fondov majú nejaké požiadavky, neinvestujú do OTC burzy, neinvestujú do hongkongskej burzy, do čínskej burzy, takže hodnota padne. Ale z dlhodobého hľadiska, povedzme, že sa to stane NIO-vi. Keď NIO padne, dajme tomu 70% teraz, alebo 80% alebo 90% prejde sa na hongkongskú burzu, tak ak tá spoločnosť bude rásť, bude prosperovať, bude vytvárať zisky, bude vytvárať cash flow, tak tá spoločnosť bude rásť na hodnotie, lebo sa nájde sa tam proste nejaký investor, alebo ľudia, alebo proste spoločnosti, podielové fondy, veľa z nich investuje stále aj do čínskej burzy, tak sa nájdu tam ľudia, ktorí budú kupovať tú spoločnosť, čiže tá hodnota bude rásť, ak tá spoločnosť bude prosperovať. Čiže z dlhodobého hľadiska, ak teda sa toto stane, možno to bude aj pozitívnejšie, lebo vlastne tento strach sa odstráni a bude sa pôjdu na hongkongskú burzu, takže to bude a podľa mňa možno aj lepšie. Takže podľa mňa to nie je až také riziko, určite si musíte rátať, že tá hodnota môže padnúť z krátko doby, ale z dlhej doby tá hodnota podľa mňa sa zväčší, ak tá spoločnosť bude prosperovať. Určite tá likvidita na tej hongkongskej burze alebo šanghajskej nie je taká veľká a určite tam, keď to budete chcieť predať alebo kúpiť, tak to bude horšie, ale počase možno 50 rokov hongkongská burza bude mať väčšiu likviditu možno ako New Yorkská. A tu prechádzame k ďalšej téme, že prečo si ja myslím, že sa to nestane. A podľa mňa je to iba politická hra, aby teda Čína alebo Amerika prispeli na nejaké tie dohody alebo na nejaké tie kroky, zákony, niečo, čo aby z toho benefitovala bude na druhá strana. Podľa mňa sa to nestane, lebo poprvé veľa z investičných bank zarába na to, keď vlastne pomáhajú týmto spoločnosťami ísť na akciový trh alebo vystavovať nové akcie, majú na tom kapitál, investičné banky zarábajú neskutočne veľa peňazí z tohto. A vedia, že Čína je najväčšia ekonomika, druhá najväčšia ekonomika na svete a teraz už je najbohatšia, je tam viacej bohatých ako je v Amerike, čiže tá ekonomika by mala rásť, bude rásť, ak sa teda vyriešia problémy, ale mala by rásť, čiže toto si tie peniaze si nemôžu nechať ujsť. Taktiež všetky čínske spoločnosti na akciovom trhu majú hodnotu okolo 2,1 trilióna dolárov. Tie spoločnosti alebo akcie tých spoločností majú podielové fondy, univerzitné fondy, dôchodkové fondy, a hedge fondy, kadejaké tieto fondy, ktoré teda to sú normálni ľudia, čo ak by sa stalo, že by ich odstránili, tak vlastne tá hodnota tých spoločností by klesla, strašne veľa peňazí by sa stratilo z týchto podielových fondov, z týchto dôchodkových fondov, takže toto si taktiež nemôžu nechať ujsť. Nemôžu dovoliť spraviť. Taktiež by to vyvolalo neskutočne podľa mňa veľký konflikt. Dobre vieme, že Čína potrebuje Ameriku, Amerika potrebuje Čínu. Ten svet je globálny, majú strašne veľký trade medzi sebou. Amerika je najväčší odoberateľ vlastne tovaru z Číny. A ďalšiu vec máme to, že podľa mňa Amerika si nemôže dovoliť, aby tieto spoločnosti išli na hongkongskú burzu, lebo by to znamenalo, že ak by čínska ekonomika rástla, ako rástla doteraz, určite by mala, a Amerika sa oslabuje tým, ako sa oslabuje, dobre vieme, že v Amerike je strašne veľa problémov, ak to sledujete vnútorne, úrokové sazby, inflácia, tlačenie peniazy, ten systém je narušený, taktiež narušený v Číne, ale podľa mňa nie až tak veľa ako v Amerike. Čiže máme tu to, že podľa mňa Amerika si nemôže dovoliť, aby tie čínske spoločnosti išli preč z tej burzy a išli na hongkongskú burzu alebo na šanghajskú burzu, lebo to znamená, že ten kapitál sa prenesie do Číny. Čína sa stane, dajme tomu, Mekou, alebo teda tou najväčšou burzou na svete. A toto je určite nie dobré preto, lebo to oslabí americký dolar. Dobre vieme, že Amerika je najväčší, Amerika je odoberateľ, z každého štátu niečo odoberá, takže musí mať tú menu silnú, aby mala tú nákupnú silu mala veľkú. Práve preto Čína manipuluje so svojou menou, dávajú nižšie, oslabuje ju umelo, aby teda boli lepšie podmienky pre druhých ľudí, aby nakupovali, aby im pomáhali ekonomicky, aby brali viacej tovaru.
Takže toto nechce ani Čína, lebo kebyže tie spoločnosti do Číny, tak by to posilnilo, dajme tomu, buď hongkongský, alebo teda šanghajský, alebo teda čínsky jen, yuan, yen, a to by teda zmenšilo dopyt po produktoch a službách z Číny, čo by oslabilo ekonomiku, lebo by sa menej bralo, menej by sa Čína by menej vyvážala. Ale taktiež Amerika, ako som povedal, dobre vieme, že máme spoločnosti, ktoré Alibaba, Tencent, máme NIO, máme Li Auto, máme tieto čínske spoločnosti, dobre vieme, že elektrické auta v Číne je to najväčší trh, tie spoločnosti sú neskutočne veľké, budú mať veľký dopad, dopyt na celom svete, tak ten kapitál pôjde do Číny a toto určite americká a Amerika nechce, ona si musí zanechať ten New York, Nasdaq a tieto akciové burzy chcú byť, musia byť proste finančnou mekou, musí sa tam ten kapitál sústrediť, aby to proste posilnilo ten štát, tú krajinu, tú menu, aby to neposilnilo a ten kapitál aby prešiel do Číny, teda by to oslabilo dolár, posilnilo by to Hongkong a vlastne Amerika by bola na tom horšie. To je ďalší príklad. Takže máme tu strašne veľa vecí, podľa mňa, čo si myslím, že sa nestane, že sa to kostráňa, lebo tu máme, podľa mňa sú tie dve krajiny strašne závislé na seba. Teraz možno sa stane, že nie, možno Čína aj chce, aby tie krajiny, možno Čína, ak Čína bude dostatočne silná na to, aby nepotrebovala Ameriku, tak podľa mňa ona bude chcieť, aby tie spoločnosti išli späť do Číny a možno toto chcela, už začína to chcieť aj z Didi, preto im to sťažovala, aby Didi ostala na čínskej burze, aby ten kapitál priniesla na tú čínsku, do tej Číny. Takže a určite neviem, čo sa bude diať, nikto nevie, čo sa bude diať, ale ja som ochotný brať ten risk pri NIO-vi hlavne a ostatné spoločnosti. Mám Alibabu, budem ju dokupovať, lebo ja si myslím, že Alibaba nebude odstránená. Alibaba je podľa mňa strašne dôležitá pre Čínu, strašne dôležitá a preto spojenie podľa mňa aj s tou Amerikou, lebo ak by odstránili Alibabu, čo je najväčšia spoločnosť na americkej burze, možno asi tretia, tak by to podľa mňa vytvorilo veľké problémy medzi Čínou a Amerikou. Ja budem držať NIO, ako som povedal, je to veľký risk, stratil som veľa peňazí, stratil som okolo 20 tisíc teraz, keď to išlo dole a určite sa na to nepozerá dobre, ale ja som ochotný a ja tak verím tej spoločnosti, že som ochotný zobrať ten risk, možno to padne, možno stratím všetky peniaze, ale verím tomu, verím svojim pocitom, verím svojim informáciám, verím svojmu rozhodnutiu, možno to nebude dobré, určite to nenasledujte, dajte mi vaše názory, čo si myslíte o tom, ale aj keď teda som povedal, vy stále budete vlastniť akcie spoločnosti, či už na OTC burze, alebo na hongkongskej, alebo na šanghajskej burze, a možno to dá aj väčšiu istotu spoločnostiam, investorom, lebo nebude to cesto VIIst, tá VII štruktúra, čo je Variable Interest Entity, čo vlastne obchádzajú spoločnosti, vytvoria vlastne shell spoločnosť na Kajmanských ostrovoch, ktorá má zmluvu s čínskou spoločnosťou, dáme tomu NIO, ale my nevlastníme akcie spoločnosti NIO, ale vlastníme akcie spoločnosti na Kajmanských ostrovoch, ktorá má zmluvu s čínskou spoločnosťou NIO. A doteraz to nebol problém, 10-12 rokov je to takto, nebol to problém, teraz to začína byť problém, lebo podľa mňa, ako som povedal, je tam tá politická vojna medzi Čínou a Amerikou, lebo Čína začína byť dosť silná na to a dáva už veľkú konkurenciu Amerike a musia to tak spraviť, musia s tým niečo spraviť, lebo v podstate Amerika vybudovala Čínu, Amerika pomohla Číne buď tým, že dodávajú stade, či berú stade tovar, investovali tam, ale taktiež tým, že keď čínska spoločnosť ide na akciový trh, ako išlo dajme tomu Didi alebo NIO, alebo to je jedno, a získajú 8 miliard, dajme tomu, alebo 10 alebo 15 miliard, dajme tomu, od investorov, tá spoločnosť čínska, tak tých 8 miliard alebo tých 15 miliard ide do Číny a budujú sa za americké peniaze, za americký dolár, sa budujú továrne, infraštruktúra, ekosystém v Číne. Čiže vlastne zahraniční investori, Amerika, americké banky, investičné banky, nie investičné banky, ale americké banky, alebo aj centrálna banka, vlastne pomohla Číne s rastom
A teraz to chcú zastaviť, lebo v podstate Čína už presiahla alebo presahuje Ameriku, americkú ekonomiku. Takže toto je môj názor, bolo to dlhé video, nechcel som to mať také veľké, dlhé, nechcel som to vôbec robiť, ale veľa je toho strašne určite. 40 minút by som o tom vedel rozprávať, je toho strašne veľa. A takže chcel som vám dať všetky tieto, hlavne tie dôležité informácie, pretože je to tak dlhé, nebudem tam nič dávať, ani obrázky, nebudem to ani strihať, alebo vôbec nemám čas, nemal som čas, pretože som nerobil ani video v sobotu, ani nedeľu, lebo strašne veľa som robil. Taktiež mám ešte dneska veľa toho, čo musím spraviť, ale chcel som to dať vonku, lebo veľa z vás sa ma pýtalo a neviete, čo sa stane, čo si ja o to myslím, takže práve preto som to chcel dať vonku takto rýchlo a nezostrihané. Takže dúfam, že som vám dal nejaké tie informácie, dúfam, že ste niečo nové zistili, dúfam, že vám dalo to nejaký názor alebo niečo, čo chcete robiť, či tam vidíte riť, či tam nevidíte riť, povedzte mi váš názor, čo si o tom myslíte, povedzte mi všetky názory dajte dole, aby sme teda zistili, lebo určite aj mne tu nejde o to teda, aby som mal pravdu alebo nepravdu, ja neviem, či mám pravdu, či nemám pravdu, ja neviem, čo sa stane a mám tam veľa peňazí, či ja chcem zistiť, čo je najlepšie, aký krok spraviť. Takže tu nejde o to, že vám teraz hovorím, ako to bude, alebo ja si myslím, že to je tak bude, lebo mne nejde o to byť pravdivý, ale mi ide o to, aby som proste nestratil peniaze, ktoré tam mám a ktoré som už aj takto stratil tým, že NIO padol zo 66, dajme to na 35, čo si myslím teraz ja, že NIO je dosť podhodnotený. Ich PS ratio je okolo 8, čo Xpeng má 22, Tesla má okolo 28, čiže dvojnásobne, trojnásobne niekedy je NIO podhodnotené. Tá spoločnosť rastie 120%, na budúci rok budú rast 120%, čiže PS ratio 8 alebo 9 je dosť málo, podľa mňa. Takže dúfam, že sa vám video páčilo ešte raz, dúfam, že som vám dal všetky informácie, ktoré potrebujete. Dajte mi vedieť, či áno, či nie. Ak áno, dajte like, ak si to prvýkrát dajte odber, prajem krásny deň. Dovidenia.